Aktuality na hlas. Stručne a jasne. Europoslanec Tomáš Zdechovský vo štvrtok minulého týždňa oficiálne odovzdal Európskemu úradu pre boj proti podvodom, OLAFu, Európskemu verejnému žalobcovi a Európskej komisii viac ako 300 podnetov, ktoré sa týkajú podozrení zo zneužívania európskych finančných prostriedkov na Slovensku. V prvej Ficovej vláde za 4 roky sa vymenili 4 ministri. Čo rok to minister, čo minister to katastrofa. Výsledok bol, že oni nastavili ten systém, aby mohol byť korupčný. Však ostatne povedzme si, že boli tam ľudia, ktorí boli predtým angažovaní aj v divokej privatizácii. Oni si chceli nastaviť ten systém, aby bol korupčný. PPA, teda Pôdohospodárska platobná agentúra, sa stal nástrojom systémovej korupcie. Takzvaná penzionová kauza je iba malá špička ľadovca. Pre Aktuality to povedal ex-minister pôdohospodárstva Žolt Šimon. Všetky tie výzvy, ktoré sú nastavené tak, aby to vyhovovalo niekomu, nie rezortu, nie poľnohospodárstvu. Práve preto slovenské poľnohospodárstvo ako také stráca svoju konkurencieschopnosť. Preto máme menej potravín na slovenských pultoch. A máme veľa penziónov. Máme kamionov, máme kadečo iné, ale nemáme funkčné poľnohospodárstvo. Počúvate Aktuality na hlas. Dnes o fungovaní, respektíve nefungovaní Pôdohospodárskej platobnej agentúry a dôsledkoch našich poľnohospodárov, ako je o korupcii na vysokých miestach. Pekný deň a pokoj v duši praje, Brane Dobšinský. Mal som tu pána Andrašiho. Opakovane sme sa bavili počas viacerých mesiacov, som chodí pravidelne k PPAčke a opakuje mi, že napriek tým opakovaným kontrolám, napriek tomu, že tam bola tá kauza dobytkár, megastroj korupcie, teraz citujem sudcu, pre pána premiéra sudcu, nie nás, novinárov, ktorý to povedal, a hovorí, že napriek tým opakovaným kontrolám NKÚ nie je schopné dať tú okrúhlu pečiatku, že je to autorita, ktorá je transparentná, zodpovedná, neviem čo všetko možné, lebo sú tam čudné vstupy ľudí zvonka, je to osobne manipulovateľné a tak ďalej a tak ďalej. Pani Šubová zase hovorí, že tam miznú dokumenty a že jednoducho PPAčku treba zrušiť ako takú a na zelenej lúke znova. Podľa vás je to ešte rekonštruovateľná tá PPAčka, alebo naozaj treba to rozorať, ako hovoria poľnohospodári, a na zelenej lúke postaviť niečo nové? Čím to postavíme na zelenej lúke, alebo túto PPAčku zmodernizujeme a postavíme vnútornými štruktúrami, vnútornými pohybmi na novo, je to úplne to isté. Bude to trvať rok a pol a za ten čas Slovensko nebude schopné prijímať peniaze z Bruselu. A keď ročne PPA zabezpečuje čerpanie z Bruselu zhruba 700-800 miliónov eur do slovenského rozpočtu, lebo bavíme sa o tom, že tie peniaze my dostaneme do slovenského rozpočtu, tak nám to bude pôsobiť aj na celkovú ekonomiku, že slovenská ekonomika nebude tak rásť. To znamená, že za túto zodpovednosť, preto lebo Pôdohospodárska platobná agentúra a celý rezort je v takom dezolátnom stave, nesie Robert Fico a politická strana Smer, ktorá viac menej nominovala od roku 2012 ministrov do týchto pozícií, a poviem, že ešte aj počas Matovičovej Hegerovej vlády tam sedeli ľudia, ktorí tento systém chránili. To nám postáva pán Kiš, to je ten veľký spor s pani Šubovou. No čo dneska asi tak robí, no sedí na finančnej správe. A za čo? No veď to sa práve pýtam. Asi na PPAčke urobil všetko tak, ako to politická strana Smer chcela, aj keď bola v opozícii, tak potom, keď sa ako pozície zmenili, tak dostal ešte lepší kšeft. A politicky sa spýtam, lebo pani Šubová tvrdí, že takéto krytie praktík PPA, korupčných praktík PPA, ktoré presahujú jednotlivé vlády, fungovalo aj za Igora Matoviča. Súhlasíte? Že je to nad vlády? Musím s tým viac menej súhlasiť, že je to tak, pretože i keď minister Mičovský chcel tých, ktorí boli zodpovední, zobrať na zodpovednosť a urobil forenzný audit, ale ten forenzný audit sa týkal len úzkej časti. Ten forenzný audit paradoxne prvýkrát pomenoval, že chybu robí nielen PPA, ale samotné ministerstvo ako riadiaci orgán. A jednoducho ten systém sa bráni. Máme povinnosť od Európskej únie digitalizovať procesy na platobnej agentúre. Slovenská republika ale túto digitalizáciu robí tak, že síce máte údaje v digitálnej podobe na internete, môžete ich nájsť, ale z celého systému neviete vybrať údaje, ktoré by boli hodnotné a na základe ktorých by ste mohli tieto korupčné schémy odstrániť. To znamená, že keď niekto odovzdá projekt,
tak ten projekt nie je celý digitalizovaný a skontrolovateľný na internete. To znamená, že vám PPAčka, keď chce, môže povedať, že vy tu tento doklad nemáte, hoci ste ho tam mali, a môže od vás vyžadovať a môže to byť dôvod na vypaľovanie alebo na nátlak na podnikateľa, že keď mi dáš tých 20%, tak ja ti dovolím tento papier doložiť, vymeniť, zameniť, neviem čo všetko urobiť. Pokiaľ by to bolo verejne kontrolovateľné v tej chvíli, tak toto možné nie je. Čiže hovoríte, že pán Andraši s kontrolami NKÚ tam môže chodiť ako na klavír mesiac čo mesiac, ale nikdy sa nedoberú k dobrému výsledku, pretože systémovo sa to kriví z ministerstva, z politických tlakov, aby to bolo takto zle nastavené korupčne? Pozrite sa, vrátim sa k tomu heslu, ktoré na Slovensko bolo a je aktuálne počas Ficových vlád. A síce korupcia na najvyšších miestach nie je. To je pán Kaliňák. Áno. Rovnako je treba povedať, že celý ten proces by vyžadoval od zisteniach NKÚ, aby konalo ministerstvo. Ale keď záujem ministerstva a ľudí dosadených Robertom Ficom na to kreslo je, aby sa správali korupčne, oni si sami sebe rybník nevypustia. Logická otázka, ktorú som kladol ako pani Šubovej, tak pánu Andrašimu, tak ďalším. Z môjho pohľadu ako novinára, ktorý to naozaj robí veľmi dlho, je nepredstaviteľné, aby ministri tolerovali takýto, pretože za expresívny výraz, bordel na nejakej agentúre, ak by to nemalo posvetenie z vyšších miest. Dá sa teda hovoriť o tom, že minister pôdohospodárstva je súčasný, je len nejaká si marioneta, figurka v hre nejakých oligarchov, ktorí v skutočnosti riadia tieto agrodotácie na PPAčke? Ja by som povedal áno. Podstatne aj ten minister pôdohospodárstva musí byť krytý zo strany orgánov činných v trestnom konaní, že skutky, ktoré tam sú, sa zrazu konštatujú, že nie je trestným činom. Vráťme sa k mojej otázke. Hovoríte teda, že je to niečo nad vládami. Kto konkrétne? Hovorí sa o oligarchovi Bodorovi. Kto je za tým? Aj oligarcha Bodor, a sú tam viac menej napojení tí, ktorí z toho celého systému profitovali, ktorí mali každý rok pomaly projekt schválený. To znamená, že ak máte finančné skupiny, ktoré majú niekoľko 10 000 hektárov, 10 000 hektárov pozemkov a každý rok dostali dotácie, tak samozrejme to oni majú na tom záujem, aby ten systém takto fungoval, pretože oni dostanú z tých prostriedkov najviac. Čiže ak správne chápem, ja som teda amatér v poľnohospodárskych témach, ale ak to správne chápem, ešte spamätoval doby napríklad pána Baca, veľkého landlorda na Slovensku, ale ak to správne chápem, tak je ťažko ovládať tých drobných, reálnych farmárov a poľnohospodárov, lebo to je veľká masa ľudí s rôznymi záujmami, ale je teda oveľa lepšie nastaviť systém na podporu tých, ktorí majú prenajaté obrovské lány, obrovské pozemky a tak ďalej, a s ktorými sa vieme dohodnúť takto? Nie, ja by som to povedal tak, že pokiaľ by sme nastavili, keď už sa ideme baviť o riešeniach, tak pokiaľ by sme to nastavili tak, že jeden projekt nemôže byť viac ako, čo ja viem, oprávnené náklady 400 000 eur, dotácia vo výške 200 000 eur. To znamená, aj tým menším by sa určite dostali tie projekty. Diverzifikovať tie peniaze. Tie peniaze by sa diverzifikovali, lebo keď z tej malej čiastky budete pýtať 20%, tak je vysoké riziko prezradenia. To znamená, že to už do toho až tak tí úradníci nepôjdu. Tak to hovoríte, že to je taký kartel, kde sa vlastne sadnú si v nejakom klube a dohodnú sa tí veľkí hráči, že ja mne, ty mne, hej? Ja by som povedal, že to sú skôr ľudia typu Bodor, ktorí chodí k Ficovi na kávičku na úrad vlády a oni si povedia, že dobre, tak z týchto prostriedkov toľko si vieme uchmatnúť. Pretože pre nich, pre Fica a spol, európske zdroje sú nie príležitosťou pre Slovensko, ale príležitosťou pre vybrané skupiny získať na tom peniaze. No, teraz ocitujem ministra pôdohospodárstva pána Takáča, titulok z aeroportu. Rekord pod Ficom agrorezort vyčerpal viac ako za celé 3 predchádzajúce roky dokopy. Minister tvrdí, že za úspechom sú systémové zmeny a efektívnejšie procesy na rezorte aj v PPA. Z posledného miesta v čerpaní v EÚ sme sa posunuli o míľové kroky dopredu, vyhlásil minister Takáč. Tak ja neviem, žije pán Takáč v nejakej inej realite, na inom Slovensku, alebo my žijeme na nejakom inom Slovensku a v inej realite? Ako to čítate? On hovorí, že to je, že pán Zdechovský je trestná výprava, prišiel sem škodiť a neviem čo všetko, a že vlastne je to všetko úplne že super. Pán minister Takáč k jeho odborným kvalitám a prístupu ku korupcii je najjasnejším príkladom výzva, ktorú vypísal v Lani, kde chcel presadiť, aby kupovali kombajny. Túto výzvu pán minister Takáč nechal vypísať tak, že obišiel všetky vnútorné predpisy a nenechal prerokovať túto výzvu ani v monitorovacom výbore.
čo sa nestalo doteraz od existencie PPA a od výziev. Každý minister, nech už bol akýkoľvek, či už to bol Jahnátek, aj ten si nechal výzvy schváliť v monitorovacom výbore. Takáč ešte aj na to sa vykašľal a obišiel to. A potom samozrejme po tlaku a upozorneniach z Bruselu prišlo k tomu, že on sám bol donútený túto výzvu zrušiť. A pánovi ministrovi Takáčovi by som snáď povedal toľko, že Slovensko, keď po čiernej diere sme sa vybrali na ceste do Európskej únie, tak v roku 2002 v októbri, keď som nastúpil na rezort, tak PPA bolo na úrovni asi 10 ľudí jedného malého odboru na ministerstve a ministerstvo sa správalo, že ich sa vstup do Európskej únie netýka. Tak my sme to za rok a pol PPA postavili a boli sme medzi prvými členskými krajinami z nových 10 krajín, ktoré vyplácali peniaze. A v prvom roku, keď sme nevedeli, či sa to je alebo pije, sme dokázali vyplatiť cez 90% prostriedkov, ktoré poľnohospodári žiadali. Dobre, to čo hovorí pán Takáč, to je lož? Podľa mňa to, čo hovorí pán Takáč, je lož. A vie sa on nejakým spôsobom vyviniť z tej zodpovednosti, lebo správa sa spôsobom, ktorý, ako sa hovorí, chodí to ako kačka, kváka to ako kačka, tak to asi kačka bude. Oni neuveriteľne útočia na toho Zdechovského. To všetko sa pýta už, a prečo útočíte na toho, kto to ide kontrolovať? Máte sami za ušami? Majú za ušami? Podľa mňa majú za ušami. Pán Takáč nesie zodpovednosť. Pán Takáč, keď nastúpil na tento úrad a zobral by túto pozíciu skutočne zodpovedne, tak už v roku 2023 mal pristúpiť k tomu, že mal začať meniť zákony, mal začať meniť procesy, mal podporiť digitalizáciu, skutočnú digitalizáciu. Mal to znamená, že nerobí, hej? Tieto výsledky nie sú na stole. Ako keby boli, tak ich vidíme, tak ich vieme skontrolovať. Ale my ich nevieme skontrolovať. Pán minister Takáč, ak by nemal čo zakrývať, tak normálne by bolo, že povie pánovi Zdechovskému, že áno, je mi to nesmierne ľúto, Slovensko je v takejto zlej šlamastike, urobili to moji predchodcovia. Tieto zistenia nie sú pre nás nové, lebo opakovane to zistilo aj NKU, či už to bol pán Mitrík, či už to bol pán Andráši, ako bavíme sa o 14 rokoch, ako nebavíme sa o jednom týždni. Tie zistenia sú opakované, dokonca niektoré sa dostali pred súd, dobytkár, ale sú aj iné, ktoré sa tam dostali, ktoré sa prevalili a on mal prísť nejakým komplexným riešením a povedať, že no a budeme veci riešiť takto. Ale namiesto toho, aby sme hľadali riešenia, tak ideme útočiť, že eurokomisár, šéf európskej delegácie, ktorá príde na Slovensko kontrolovať alebo pozrieť sa, ako sú procesy nastavené, ako sa využívajú prostriedky z Európskej únie, zrazu je označený, že on je šéfom trestnej výpravy, Fico na ňo útočí. Nájomný vrah, no? Nájomný vrah, ale Fico nie je v moci Fica a slovenskej vlády zastrašiť Európsku komisiu, Európsku prokuratúru, OLAF. Ja vám to vysvetlím, to je skôr prekrytie pre slovenského voliča. Niečo na tom bude. Viete, dnes už sme v stave, že zodpovednosť za celú krajinu, ale aj za oblasť pôdohospodárstva je na Ficových pleciach príliš veľa a dlho. A výsledok, ak PPA nebude mať preplatené Slovenská republika peniaze, alebo príde o akreditáciu PPA, tak 70 000 domácností príde o svoju existenciu. Slovenský vidiek, malé obce nebudú mať peniaze na to, aby sa rozvíjali, aby urobili kanalizáciu, aby urobili chodník, aby opravili kultúrny dom, alebo čokoľvek urobili. Toto všetko nebude. A slovenské potraviny, ktoré dnes máme len 40% na našich pultoch, zrazu ich tam budeme mať len 10. Dobre, a naviac ešte by som tu dodal, že podľa mňa možno, že aj toto je niekoho zámerom, že normálne malé firmy, ktoré vedia dnes existovať, ale ak prídu o dotáciu, o európske prostriedky, stratia tak konkurencieschopnosť, že oni rok, dva bez európskych peňazí neprežijú. Ale veľké finančné skupiny, ktoré doteraz na tom ryžovali a majú prístup k peniazom, oni to prežijú. Ale výsledok... Vyčistenie trhu. No, možno, že celé Slovensko bude patriť 2, 3, 4 finančným skupinám. Jedna vetová odpoveď, poprosím. Tá hrozba, že PPA stráti akreditáciu, že prídeme o eurofondy v oblasti poľnohospodárstva, je ako reálna? Podľa mojich informácií, prosím, berte to tak, ako som to dostal, premiér tejto krajiny Robert Fico sa informoval o eurokomisára Hána, či je možné, aby Slovenskej republike prostriedky vyplatila akákoľvek iná platobná agentúra. Česko.
To znamená, že táto hrozba aj z tohto dôvodu je vysoko reálna a musím povedať, že žiadna iná platobná agentúra v histórii Európskej únie inej členskej krajine peniaze vyplácať nevyplácala ani nevie. No to je protektorát, preboha, to je šialené. Ale ešte posledná otázka k tejto téme, čo sa týka penzionovej kauzy, týchto PPAček rôznych kauz. Spomínali sme dobytkára. Pani Šubová skloňuje opakovane akciu Tajomník, tiež, ktorá sa týka PPAčky. Ako je možné, keď sa aj Ľubomír Andráš ako šéf NKÚ pýta, že my sme to už dávno tým policajtom dali, aj tým prokurátorom. A nič, kde to je, prečo, ako je to, ako si to vysvetľujete vy? Tak, ako som povedal predtým, že musí existovať krytie, že takýto skutok nie je trestným činom, lebo pokiaľ by to normálne vyšetrili, tak by museli povedať, že zodpovednosť je nie len na strane PPA, ale je na strane aj samotného ministerstva. Čiže chobotnica, ktorá je aj na orgánoch činných trestných konaní. Ostatne si myslím, že aj zákon o PPA je prekonaný. Ja som ho tvoril v roku 2003. Platí od 1. decembra 2003, ale podľa mňa za tých 21 rokov ten zákon potrebuje úplnú novelu. Dobre, a teraz sa dostaneme k dôležitej téme z môjho pohľadu, lebo vás ako bývalého ministra a pôdohospodára, ako farmára, nehnevá, že penzionová kauza, ktorá naozaj je smiešný výsek z oblasti pôdohospodárstva, lebo pôdohospodárstva predsa nie sú penzióny, to je vysoko nadstavba, keby to aj fungovalo dobre, to je o pozemkoch, to je o dotáciách na pestovanie toho, chov, zviera a tak ďalej, tak toto úplne že prekrylo celý ten systém. A ako vlastne funguje systém dotácií do tých reálnych výrob? Lebo mali sme tú kauzu pani Rožkovej, však to si ešte pamätáte. Zmenilo sa to k lepšiemu, alebo stále to tiež tak funguje, že platí sa to horom dolom, Boh vie čo? No, povedzme si, že aj tá kauza z východného Slovenska, tá mala základy v tom, že keď sme vstúpili do Európskej únie, tak ja som nariadil vykonať verifikáciu pozemkov. Mali sme satelitné snímky, každý farmár prišiel, jeden aj so susedmi a vykreslili, že táto plocha je moja, túto užívam ja, táto je oprávnená, lebo tá je vyčistená, nie je zarastená a tak ďalej. A povedali sme si, že nie je možné do týchto pozemkov zaradiť ďalšie pozemky. Lebo však celé Slovensko bolo zmapované. Prišiel pán Jahnátek a pán Jahnátek povedal, že ale mohlo sa stať, že niekto vyčistí pozemky a zaradíme tie pozemky. Zaradíme nové pozemky. Umožnil zaradenie nových pozemkov za podmienok, že sa to verifikuje UKSUPom. A vtedy, keď táto kauza prepukla, ja som verejne vyzýval ako poslanec vtedy, že povedzte, ktorý úradník bol ten, ktorý sa podpísal pod verifikáciu, že letisko je oprávnené na podporu. Logická otázka, áno. Nedostal som odpoveď. No a orgány činné v trestnom konaní by mali dostať. Áno. A rovnako oni cez Slovenský pozemkový fond a cez údaje PPA zistili, že na ktoré pozemky nie sú žiadané dotácie, tak vytvorili na to nájomný vzťah cez Slovenský pozemkový fond a povedali, že a ideme si na to žiadať peniaze a nepošleme tam kontrolórov a on fiktívne vykonávali poľnohospodárskú činnosť na tých pozemkoch, kde oni videli v systéme, že na tento pozemok tu nikto nepýta dotáciu. Lebo pri tej pôvodnej verifikácii to bolo zarastená plocha a nikto pred úradníkom z ministerstva sa bál povedať, kde sa pozreli na každú jednu ortofotomapu a videli ste na tom, že to je zarastené. Videli ste, že je tam futbalové ihrisko, tak ste vedeli povedať, že no tak toto nie je oprávnené na dotáciu. Počkajte, vy chcete povedať, že tu sa vytvoril sofistikovaný, vymakaný systém, ako zase za expresívny výraz, odrbávať, aby sa mohlo kradnúť? Aká veľká ríža v tom je? O akých sumách sa bavíme, že tam môže dojsť rádovo miliardy? Alebo o akých sumách hovoríme, že sa tam takto strácajú? Z oprávnených dotácií smerujú niekam, kam smerovať nemá. Pán redaktor, zoberme si, že na projektové podpory a na túto časť, čo je pochopiteľne lukratívnejšia, na pôdohospodárstve za 7 rokov je zhruba plus minus 1,5-1,6 miliardy. A z toho by bola tá ríža v tých 20%. Z tej celkovej sumy. To je odhad. No, to sa oplatí.